Mesto Martin od začiatku vypuknutia pandémie, teda už bezmála rok, vykonáva všetky kroky, aby nejakým spôsobom prispelo k ochrane tých najohrozenejších a najzraniteľnejších obyvateľov, teda našich seniorov. V minulom roku im boli distribuované rúška, odovzdávali sa vitamíny vo forme ovocia, zabezpečoval sa nákup potravín, donáška liekov a mnoho iného. Najnovšie mesto rozdáva všetkým seniorom nad 65 rokov respirátory typu FFP2, teda tie, ktoré sú podľa vyjadrenia vlády najbezpečnejšie. Mesto Martin dostalo sponzorsky 5000 týchto respirátorov, pričom ďalších 5000 zakúpilo. Všetci dôchodcovia, ktorí sú organizovaní v jednotlivých kluboch dôchodcov, dostanú tieto respirátory prostredníctvom svojich riaditeľov, respektíve tých, ktorí sú poverení vedením ich organizácií. Tí, ktorí nie sú združení v týchto kluboch, si môžu prísť po respirátor na Mestský úrad v Martine, respektíve sa dohodnú na inej forme kontaktovania terénnych sociálnych pracovníkov mesta Martin, ktorí sa dohodnú s nimi na odovzdaní. Okamžite ako mesto zverejnilo tieto informácie, začali sa mnohí ľudia pýtať, či je bezpečné, aby si seniori, ktorí nie sú organizovaní v kluboch dôchodcov, prichádzali pre respirátory na mestský úrad, či by nebolo jednoduchšie a hlavne bezpečnejšie pre starkých, aby im boli vložené napríklad do schránky ich rodinných či bytových domov. V tomto má však mesto zviazané ruky. Na základe súčasnej právnej úpravy GDPR nemáme možnosť filtrovať si adresy jednotlivých seniorov a preto mesto Martin už pred časom prestalo posielať listy k jednotlivým výročiam. To isté sa týka aj súčasnej situácie. My nemôžeme využiť naše databázy na takýto účel. Táto otázka sa riešila aj na štvrtkovom mestskom zastupiteľstve, kde aj niektorí poslanci vyzvali kompetentných, aby spôsob doručovania respirátorov predsa len prehodnotili. Moja skôr žiadosť bola od našich seniorov a ohľadom rozdávania rúšok, ktoré sa rozdávajú za protipodpis, či by sme nemohli tie rúška napríklad sa dohodnúť so spoločnosťou, ktorá rozváža stravu a tieto rúška by mohli byť doručené s tou stravou, respektíve našom stacionári, aby nemuseli chodiť na mestský úrad a tie rúška vlastne prevzať až za protipodpis. Čiže to je moja požiadavka. No, ďakujem pánovi kolegovi, ja by som ho chcel podporiť v tomto, lebo fakt, keď vidím na úrade, koľko ľudí chodí, takže keby sme vymysleli lepší spôsob, ako doručiť tie rúška tým našim seniorom, toto by som vás veľmi chcel poprosiť ako predseda sociálno-zdravotnej komisie. Pán primátor zabezpečil respirátory pre seniorov v počte 5000 kusov, s tým 5 plus 5, s tým, že naozaj boli v tej začiatočnej fáze rozdané jednotlivým predsedom klubov, ktorých máme registrovaných 11. Podmienka tam bola obyvateľ mesta Martin na 65 rokov a registrovaný člen v klube. Takisto každý deň prebiehajú odovzdávania respirátorov pre seniorov na mestskom úrade cez sociálne oddelenie a po porade vedenia mesta, ktorá bola v pondelok, bolo dohodnuté, že sociálny odbor pre budúci týždeň pripraví presný zoznam distribúcie v jednotlivých mestských častiach priamo cez pracovníkov sociálneho odboru za dodržiavania prísnych protipandemických opatrení. Asi neexistuje samospráva na Slovensku, ktorá má v súčasnosti v tejto situácii lepšie vedenie ako my. Máme tu dlhoročnú šéfku regionálneho úradu verejného zdravotníctva ako viceprimátorku a špičkového doktora ako primátora. Preto mňa trošku zarazil ten spôsob, že akým sme to išli riešiť, že ľudí nútime chodiť na úrad a tak ďalej. Takže vítam túto aktivitu, som veľmi rád, že po pár dňoch vlastne sme zistili, že to je afunkčné. Dokonca bola taká situácia, že manželka je v klube dôchodcov, manžel nie je v klube dôchodcov, tak dostala iba manželka rúško. Tak to sú také paradoxy. A vo všetkých iných samosprávach buď sa to schránkuje a presne tým istým spôsobom tu sme to riešili vlastne aj v prvej vlne, čo si pamätám, ja osobne som rozdával rúška, som dostal zoznam adries a chodil som a dával to dôchodcom, respektíve do schránok. Čiže vítam túto aktivitu. Každý pondelok na vedení riešime, ako to funguje, a teraz na pondelok sme zistili naozaj, že táto cesta už nejde, lebo kluby povedali dôchodcom, my si to vyriešime, my to budeme distribuovať, ale je kopu dôchodcov, ktorí ani nevedia o nejakých kluboch, absolútne ani nejakú šajnu nemajú o tom, takže diskutovali sme o tom, že poslať to poštou, tak ako v niektorých iných mestách. Pošta je ale drahá, by som povedal, ten transfer bol drahší ako hodnota tých respirátorov, takže určite využijeme možno, že aj dobrovoľníkov a aj nejakých ďalších ľudí, aby sa to dostalo ku tým, čo potrebujú.